Oliver, ty už vieš, keby náhodou bolo zle, za čo by si sa ty rekvalifikoval? Ja? No tak vlastne v mojom prípade by ani nešlo o rekvalifikáciu, pretože ja som túto profesiu túžil robiť už od detstva. Ja som už od detstva chcel robiť v telefónnej ústredni. V telefónnej ústredni? A čo tam? Ja sa trochu hanbím povedať, ľudia by si mohli myslieť, že som šibnutý. Ale tak to si aj tak myslia, to je jedno. Povedz. No dobre, no tak ja to teda poviem. No. Ja by som tam robil obsadzovací signál. Ty si tuším, ale naozaj cvok. No, nepovedal som, že si to o mne pomyslíš. A čo si čakal? Ako môže chcieť normálny jedinec robiť obsadzovací signál? To nechápem. No. Napríklad mňa obsadzovací signál nikdy nelákal. Nie? Nie. Ja som zásadne chcela robiť volací signál. Poznáš to? Ty si tiež dobrý blázon. Možno som, ale mi to nevyšlo tiež nikdy. Nemáme šťastie. No nemáme, no. Ja ti mám jedného kamaráta a tomu sa podarilo vyhrať konkurs na miesto preťaženej linky. A figu. No, poznáš to? To je to. No jasne, poznám. No je, bože, preťažená linka. No tak na tovary treba aj vysokú školu. Či? Preťaženú linku len tak hoci to nezvládne. Len si to predstav, v republike žije asi 15 miliónov ľudí a ktorýkoľvek z nich v ktoromkoľvek okamihu zodvihne slúchadlo, ti okamžite musí zareagovať. A najhoršie je to vraj v noci. Človek si na chvíľu schrupne a hneď sa všetci sťažujú, že vypadla linka. Kdeže? Čo? Linka nevypadne len tak. Ako? Na to je tam špeciálny človek, čo tú vypadnutú linku hrá. Jaj, sedí v takej zvukotesnej miestnosti, aby tam bolo úplne ticho a keď vypadne linka, mlčí do telefónu často aj niekoľko minút. Ani dýchať pritom nemôže. Nejeden spojár sa už takto zadusil. Ťažká je to práca, ale hlavne je Oliver nedocenená, no. Ale napokon, ktorá práca je u nás už docenená. Ja neviem, ja sa o prostitúciu nezaujímam. Tak podnikajme, čo ja viem, založme si, povedzme, chovnú stanicu. Chovnú stanicu? Ale nie normálnu chovnú stanicu. A tak to viem, to v tvojom prípade nehrozí. No nejde o mňa, táto nebude normálna preto, lebo bude na ľudí. Ty si pil. Nie tak veľa, no. A ako môžeš trestnúť túto blbosť? Že chovná stanica na ľudí. Čo ti to vôbec prišlo na rozum? No vieš, ja som si všimol, že ľudské telo, také ako ho poznáme dnes, nevyhovuje. No, komu nevyhovuje? Nikomu nevyhovuje. No tak schudni a bude ti vyhovovať. Vravím ti, že nejde o mňa. Zober si len takých poslancov. No. Však okoľko jednoduchšie by sa im hlasovalo, keby na každej ruke mali takých 15-20 prstov. Koľko hovoríš? 15-20. No, to naraz postláčali a bolo by paráde. To je fakt. No. Človeče, to by sa tie zákony prijímali podstatne rýchlejšie, keby to tak... A na druhej strane hlavu majú takí poslanci úplne zbytočne, však? Aj tak sa musia podriadiť stranickej disciplíne, tak na čo sú im hlavy? Ale vieš čo, tak zase by to potom v tom parlamente bolo trochu bezhlavé, nie? Práve, že teraz je to bezhlavé, pretože každý poslanec si postaví hlavu, ale tak je to všetko na nič. Hlavy treba dať tým, čo ich potrebujú. No, to je podľa teba kto? Futbalisti. Dobrý futbalista by podľa mňa mohol mať aj také 3-4 hlavy. Ale to by už nebol futbalista, ale šarkán. 4 hlavy. Dobre hovoríš, šarkan. Futbalista s 3 hlavami by hral ako taký šarkan. Najmä keby nemal ruky. Keby sme im pootínali. Pravda, okrem brankára, však. Dobre, Oliver, ale ruky. No? Čo s toľkými prebytočnými rukami? Tak ruky predisponujeme diplomatom. Hej? Aby ich mohli podávať. Diplomat s 10 pravými rukami môže prijať naraz až 10 zahraničných delegácií. Vieš si predstaviť ten príliv dolárov? A na druhej strane diplomatom treba odstrániť oči. Oči? No. Vážne? No. A prečo chudákom? No, pretože dobrý diplomat musí byť aký? Bezočivý. No dobre, ale tak boli ruky a teraz oči bude hrozne veľa, bude očí. Áno, budeme mať množstvo očí, získame množstvo očí, obrovské množstvo očí, ktoré dáme k dispozícii policajtom.
aby boli stále bdelí. Viete, jedno oko bude spať, ale ďalšie 4 budú špehovať, kde sa čo deje. Pozor. Ale toto sa mi páči. A na oplátku by sme im mohli vytrať zuby. Ja si naopak myslím, že zuby by sme im mali pridať. Ušetrilo by sa na služobných psoch. Nie. To zásadne s tebou nesúhlasím, to neprichádza do úvahy. Policajt v právnom štáte nemá čo hrísť. Zuby dostanú dôchodcovia. Na čo im budú ďalšie vety? Nemajú chudáci ani čo po ten jeden, čo majú teraz. Ale tá dôchodkyňa, čo ju ja mám na mysli, si zuby rozhodne zaslúži, vieš? A nie len zuby. No, skrátka, nebudem to naťahovať. Dovolte mi, aby som medzi nami privítala našu milú oslávenkyňu, 73-ročnú Československú republiku. Jonapot, nazdar. A keby už uzákonili tú spisovnú slovenčinu, tak aj dobrý deň. No dobrý deň, teta republika. Tak ako sa mávate? Zdravie slúži? Slúži, chvála Bohu, slúži. Akurát tá schizofrénia ma trápi, dcéra moja. Stále si myslím, že nie som jedna republika, ale dve. Ale to nič, teta republika, z toho sa vylížete. Nech sa páči, sadkajte si u nás. 2 na 1 stoličku? Radšej postojím. No, tak ako myslíte, teta? Je všeobecne známe, že ste mali taký, neľahký život. Áno, máš pravdu, Terenka. Život a priemysel som mala ťažký. No, ale napriek tomu ste si až do dnešného dňa zachovali sviežu myseľ. Ako sa vám to podarilo? Prezrate nám niečo o svojej životospráve, napríklad, čo ste jedli. No, čo som jedla. Čo mi moji susedia práve nevykúpili, to som jedla. Tak to znamená, že ste sa stravovali veľmi striedmo, teta, no. A spánok netrápi vás, nespavosť? Našťastie nie. Ja ti mám spánok, dcérenka moja, zaplať komunizmu. Dobrý. Neuveríš, ale ja keď zaspím, niekedy spím aj 40 rokov. Výdatný spánok, naozaj výdatný, no ale to je vraj zdravé. A to áno. Ale keď sa potom človek zobudí, niekedy nevie ani to, kde je sever. O západe a východe ani nehovoriac. A potomstvo čo? Detičky, máte. 15 miliónov krásnych, urastených, bronchitických detí mám. Tak mi napadá, teta republika, aký ste vy, ja to poviem, akej ste vy vlastne národnosti? Českej alebo slovenskej? A čo ti ja viem, dcéra moja? Moja prastará mater od nepamäti ležali v strednej Európe. A to vieš, stále cez ňu niekto prechádzal. Raz ju prešli Tatári, raz Turci, raz Francúzi, raz Maďari, raz Nemci, raz Rusi. No dobre, a je vôbec niečo, čo ju neprešlo? Trpezlivosť, dcéra moja, trpezlivosť. Teta republika, teraz je to také trošku háklivé, ale môžem vám položiť jednu takú otázočku, na telo. Len polož, dcéra moja, len polož, ja som si už zvykla. Koľkokrát ste sa vy vydávali? Počkaj, to musím zrátať. 1, 2, 3. 3 razy som prišla o slobodu, 3 razy. Prvý raz v 38., druhý raz v 48. a naposledy v 68. A niekedy, mienite sa ešte niekedy vydať? Nie. Už by som na veky chcela ostať slobodná, stará dievka. Ale niečo ti poviem, na ten grupák v spoločnom európskom dome sa za to teším. No, dobre, ale nebojíte sa, že vás veľké národy znásilnia, napríklad takí Nemci? Veď tí to už predsa raz urobili. To je pravda, dcera moja, lenže vtedy som mala 21 rokov. A dnes mám 73. To by nebolo znásilnenie, ale zázrak. Na záver nášho rozhovoru vám, milá teta republika, želám ešte veľa spokojných rokov života v kruhu najbližších. K pozdravu sa pripája aj rodina Durajová z Dunajskej Stredy, Vaculíkova z Prahy a celá slovenská reprezentácia, za ktorú veľký bosk posiela vnuk Moritz. Ďakujem, dcera moja, ďakujem.
Vznikom republiky sa však naše dejiny nezačali a obávam sa, ako to tak sledujem, že sa nimi ani neskončia. Takže hurá, vpred do stredoveku. Spoločnosť vám budú robiť Anka Okapcová, Zuzka Kronerová, Stano Dančiak a Mirko Noga. Sadaj, slnko, sadaj, sadaj za vysokú horu. Hej, jak nebudeš sadať. Jaj, Anča, chytro dávaj na stôl chlapov ženu z poľa. Mama, vy vždy viete tak špásovať. Vraj, dávaj na stôl. A čo? Joj, dievčisko, či si len sprostvo, bezočivo. Jaj. No, počkaj, pôjdeš zajtra do roboty, prejde ťa smiech. Aha, náš Šaňo zase prvý beží. Somár. Zajtra ho zase dráby zmlátia, že ešte po robote toľko vládze. Nemudruj toľko a otváraj dvere. Nech si otec zase hlavu nerozbije. Vítajte doma, otec. Vydýchajte sa a hovorte. Ako sa vám dnes robilo? Mati, to sprosté dievčisko musíme voľade do roboty poslať. Stále sa na to isté pýta. Mamo, môže dajte tieto krumple variť. Surovie mi už nechutia. Šani, ty si kradol? Čo by? Veď ma nechytili. A ako bolo na poli? Či ste aj urobili vojačo? Celvo pole sme skopali, ale večer dráby zbadali, že sme kopali na cudzom. Zase boli opití. Preto sme na naše pole netrafili. My sme kopali, oni slopali. Deľba práce. Ak ešte aj teraz budú na zámku piť, zase nás pošlú v nedeľu robiť. Takí budú osprostení. A tí dráby, takí sú sprostí. Ja takedy aj celý deň nič nerobím a oni ma aj tak mlátia. Viete, ja si myslím, že by to malo inakšie byť. Ako? Nuž, keď Slováci, tak všetci. A keď robiť, tak tiež všetci. Týždeň my, týždeň oni. Žena moja, nič mi nehovor. To dievčisko musí byť po voľakom tak sprostvo. No čo? Roboty nemá celý deň. Tak si vymýšľa. Myslí si, že sme si všetci rovní. Ako sprostá. Veru, vydať by sme ju mali. Bol by pokoj. Veď jej vravím, že by si mala takoho nájsť aj na trvalé následky, nielen na mesiac. Ale veď Paľo by si ju aj zobral. Nemali ste ho nechať odísť, otec. Ja, že som ho nechal odísť? Veď som do ňoho aj 3 valašky hodil. Kým som zbadal, že nie je doma. No, rozmlátil si celú pec a v decembri si sa čudoval, že stará mati zamrzla. Veru, pamätám si, taká boli krehká chudera. Tak, chlapi, krumple sú hotové, zajedzte si, ak sa dá. Teda, mamo, surové boli lepšie. Buďme radi, že sú aspoň také. Čo ak pôjdeme zajtra do lomu skaly nosiť? Ale čo?
Pri najhoršom pôjdem do zámku a voľačo vypýtam, háda mi dajú. Opováž sa. Aj minule, keď ťa veľkomožný pán zbadali, dali ma na dereš. Že vraj si z neho posmech robím, keď teba posielam. Ňaňo, však aj Ďura dali na dereš. Celý deň ho mlátili a on aj tak nevytriezvel. Ďuro to bude mať po otcovi. Aj ten potriezvy. Len 10 minút po pôrode. No tak nemudrujte už toľko a hýbajte spať. Cíl treba nazbierať na zajtra. Ej, dobre je na tejto peci ležať. Len škoda, že sme do nej ešte nezakúrili. Joj. Mámo, veď už zhasnite tú sviečku. Do očí mi bije. Nuž ale, syn môj, veď tá už od predvčera nehorí. Tak to mám zasa od toho snehu na Kráľovej holi. Ňaňo, zajtra si hádam na pole vaše zváračské okuliare požičiam. Nedbám, len už spí. Tak dobrú noc a odpočívajte v pokoji. Otec, a tešíte sa zajtra na panské? Že či sa teším. Aj dámy sa ma to furt pýtajú. Keď im poviem, že nie, tak ma zmlátia. Keď im poviem, že hej, tak ma zmlátia ešte viac. Že si s nich srandu robím. Ale čo mám klamať? Keď ja na to pánsko tak rád chodím. Oliver, ja sa ti musím s niečím priznať. Kamaráti sme, pozri sa. Môžem ti to povedať? Povedz, no. Ja úplne vážne občas sledujem televíziu. No, nazdar. A to ešte nie je všetko. Mne sa občas niektoré programy aj páčia. Pre Boha. A ktoré? No tak napríklad sa mi páčila relácia o tých tajomných silách, čo... O ktorých? O lustračnej komisii? Ale nie. Mám na mysli tú reláciu, čo... Ktorú? Aj vieš, no, chodila v sobotu večer a človeku pri jej sledovaní ostal často rozum stáť. Denník Česté. Nie, na to sa volá inak. Počkaj, si ho spomeniem. Už to mám. Svet tajomných síl. Ja si myslím, že pre reláciu o politike je to výstižný názov. Ale to sa spamätaj už konečne. Svet tajomných síl nie je o politike, ale zásadne o... Viem, o EŠTB. Nie. Je to o tom, že existujú neviditeľné sily, ktoré nami manipulujú. Na ktorú stranu máš konkrétne na mysli, čo? Nijakú nemám na mysli. Veď preto ja si myslím, že v tejto situácii by sme si to práve s touto stranou nemali rozhádzať. Oliver, prestaň konečne podpichovať a uznaj, že existujú veci medzi nebom a zemou, ktoré nikdy nepochopíš. Uznávam. No. Ja som napríklad do dnešného dňa nepochopil, ako to za tzv. Socializmu bolo s tzv. Dedom Mrázom. Že teda, kedy vlastne chodil? Či na Vianoce, či na Mikuláša, alebo ako doma v Rusku na Nový rok? Fakt neviem. Ale možno sa to dozvieme od známeho pamätníka oných čias, Andreja Hrica. Každý rok v decembri, keď napadol sneh, lebo vtedy ešte padal sneh a nie radioaktivita a herbicídy, chodil po našej dedine Dedo Mráz a rozdával darčeky a kopance. Najprv chodieval sám, ale keď sa dedina rozrástla, pridelili mu z miestneho národného výboru aj čerta. S tým však nesúhlasil pán farár a tak Dedovi Mrázovi pridelili ešte aj anjela. Takže keď táto svätá trojica navštívila dom, Dedo Mráz v mene JRD rozdal darčeky, anjel v mene Božom zaspieval koledu a čert ich potom v mene predsedu miestneho národného výboru poslal do horúcich pekiel.
Funkciu deda Mráza po dlhé roky vykonával Ivan, ktorý do našej dediny prišiel asi pred 20 rokmi s tým, že si zo studne naberie trochu vody. Čestnú funkciu čerta vykonával Ďuraj, inak vojak z povolania, ktorý okrem zelenej žiadnu inú farbu neuznával. A tak sme boli azda jediná dedina v okrese, ktorá mala zeleného čerta. No a keďže čert mal v popise práce škodiť, Ďuraj škodil tak, že v každej chalupe vypil všetko, čo bolo na dosah. Takže rozumnejší sedliaci si už dávno pred sviatkom deda Mráza pálenku schovávali do záhrad a do polí. Inak Ďuraj sa v skutočnosti volal Juraj, ale to meno nemal rád a Ďuro by vraj pri vojsku znelo hlúpo, takže sme ho už od malička volali Ďuraj. Ešte musím pripomenúť, že Ďuraj nenosil tradičnú masku čerta, ale zásadne len svoju služobnú masku, teda masku plynovú. Len Aniela nechcel robiť nikto, pretože Aniel ako jediný z trojice nemohol piť. Chudák Aniel bol z toho taký nešťastný, že neraz zmlátil všetky deti v dedine a tie mali potom radšej zeleného čerta, ktorý bol síce spitý, ale nikoho nemlátil. To ale hnevalo pána farára, ktorý tvrdil, že je Aniel podplatený a má ideologickú úlohu huckať deti proti anielom. Všetko sa ale vyriešilo k spokojnosti tak, že funkciu Aniela v konkurze z 2 kandidátov vyhral Ondro, ktorý sa deň predtým vrátil z protialkoholického liečenia. Druhý kandidát, odtedy ho volali nezvolený Fero, si spomenul na diverznú činnosť svojich predkov a sľuboval pomstu. No a takto to išlo v pokoji až do osudného decembra minulého roku. Čo sa vlastne stalo? No, dedo Mráz a zelený čert, ako obvykle po odovzdaní darčekov v pravej chalupe začali piť. Aniel Ondro sa ich snažil ignorovať a rozprával deťom o vlkovi a kozliatkách. A veď si aj ty daj, čo sa ondieš, podkušoval čert. Vždy lepšie, keď pôjdeš do neba spitý, ako triezvy do pekla. V 3. dome to už Ondro nevydržal a začal piť s nimi, pričom stále reval. Veď je demokracia! A díval sa na oblov. V ďalšom dome už ani nebúchali, ale rovno vyvalili dvere. Ivan vysypal darčeky na zem a so slovami kašleme na deti, kde sú ženy? Hol do spálne. Čert Ďuraj, aby bola väčšia psina, zavelil plyn! A hodil do studne ručný granát. Aniel medzi tým začal nebezpečne dotierať na susedovie dospievajúcu Valichu, ktorá pred ním bežala schovať sa do už spomínanej studne. Vrcholom všetkého bolo, že si nakoniec poplietli aj domy, takže keď vošli k predsedovi družstva, vysvetili mu vodkou celý dom a v zápätí mu zapálili stodolu, aby ho ochránili pred zlými duchmi. No vidíš, predseda! Kričal Ďuraj. Teraz sa ti už nemôže nič stať! O chvíľu na to vtrhli k zdesenému farárovi, odovzdali mu rad čestnej légie a zablahoželali mu k úspešnému plneniu plánu 3. roku 5-ročnice v chove oviec a rožného statku. Keď pán farár omdlel, zhábal mu Aniel v mene Božom omšové víno a všetci traja sa pobrali na námestie, kde ich už čakal predseda miestneho národného výboru, celá dedina a štáb zahraničných filmárov, ktorí nakrúcali program o ľudových zvykoch na Slovensku. Na námestí stál krásny vianočný stromček a deti už zďaleka ako každý rok kričali Ivan opitý, Ivan opitý, kopneme ťa do nohy, do nohy, do nohy, Ivan opitý. Ondra si však obľúbili, naťahovali mu krídla a volali povedz nám rozprávku o kozliatkách. Všetky kozy zožral vlk.
A dobre urobil, lebo stále len bľačali ako vy. A vás tiež zožerie. Zareval Ondro a padol. Plín! Zareval druhý raz Ďuraj a hodil ďalší granát, bohužiaľ, práve na prichádzajúce auto hasičov, ktorých volal predseda hasič Stodolu. Zahraniční filmári kričali bravo, bravo, bravo a všetko nakrúcali. Povzbudený Ďuraj odistil ďalší granát a matným pohľadom v plynovej maske hľadal vhodný objekt. Medzi tým sa Dedo Mráz Ivan vyšplhal na pódium a spustil. Drahé deti, ako každý rok prišiel som zase. Prišli sme spolu s kolegom Anielom a priateľom Čertom, aby sme vám rozdali balíčky. Ale ešte predtým mi povedzte básničku, zadarmo nebude nič. Ozvala sa detonácia a agitačné stredisko vyletelo do luftu. Zásah! Zásah! Kričal Zelený čert a spolu s Anielom začali pózovať filmárom. Prečo ten strom nesvietí? Spýtal sa predseda zástupcu. Čože? No prečo ten strom nezapálite? Hneď to zariadím, povedal zástupca, vytiahol zapaľovač a strom vzblkol. Bolo teplejšie. Tak, kto mi povie básničku? Reval Dedo Mráz na vydesené deti. Predseda rýchlo vytiahol hore vary trojročné chlapča. Tak čo povieš Dedovi Mrázovi, čo? Nepovedalo nič ani po tretej facke. Ďalší! Zareval Aniel, ktorému medzi tým začali horieť krídla. Nebolo to až také čudné, veď napokon pol dediny už bolo v plameňoch a občania sa už ani nesnažili hasiť. Ale to už Ďuraj hádzal ďalšie delobuchy a dav sa rozprchával preč. Medzi tým Aniel Ondro našiel jednu z mín a odletel do neba. Ty zradca! Ty zradca! Kričal za ním Zelený čert a pokúšal sa ho zostreliť dolu. Čo dodať? Fotografie našej horiacej dediny s Dedom Mrázom na námestí obleteli celý svet. A dokumentárny film s názvom Úder prišiel nečakane vyhral prvú cenu na filmovom festivale v Benátkach v kategórii vojnových filmov. Ďuraj prešiel natrvalo k vojakom, predseda organizuje v rámci akcie Z výstavbu novej dediny, len Aniela Ondra už nikdy nikto nevidel. Asi odletel do teplých krajín. A diverzant, nezvolený Fero, vydáva časopis Plamene pomsty. Len Deda Mráza sme nenašli. Naposledy ho vraj videli deti, ako sa uberá k lesu a hoci za ním spievali Ivan, neodchádzaj, už sme si privykli. Aj tak sa Ivan nevrátil. Možno prešiel do inej dediny, ale všetci dúfame, že keď zase príde ten krásny sviatok Deda Mráza, Ivan sa vráti. Ako hovorí Ďuraj, a keď sa vráti, to bude paráda. Už som sa dal preveliť k tankistom. Potom uvidíte. No, a na záver vám ponúkame jedinečné reklamné spravodajstvo, ktoré si u nás zaplatil Historický ústav. Začíname reklamou na rok 1952. Jak červená malina, líca J.V. Stalina. Tadam! Reklama na rok 1960. Chcete penu do vane? Choďte robiť do bane. Tadadam!
Reklama na júl roku 1968. Ste spurný, rodený rebel, zdarma skrotí vás Kremel. Babam, reklama na september roku 1968. Nemáme už nemoci od sovietskej pomoci. Tadadam, reklama na jar 1969. Jazykárov neľaká, slovenčina es byľaká. Dadadám, reklama na rok 1977. Najprv budeš lilavý, tak pôjdeš do Ilavy. Bababam, reklama na rok 1980. Naša sviňa bežne má prírastky L. Brežneva. Tadam, reklama na rok 1985. Chodte, chodte, milé grácie, s cudzincami v rámci integrácie. Tadam, a na záver reklama na rok 1989. Kto to sedí na obláčku? V.I. Lenin v Tyroláčku. Počúvali ste reklamné spravodajstvo, ktoré vám venoval Historický ústav. Dovidenia, dobré ráno Dobrý deň. a dobrú noc, priatelia.